A tým posledným spôsobom, už to tu mám vo zvieraku upnuté, je, a na to použijeme teda tento nôž, je obťahovanie na koži. Hej. Je to typ brúsenia, ktorý nám vlastne dokončí, doleští tú už vytvorenú fazetu. Poznáme to všetci asi, obťahovanie britvy. Pre tých, čo vedia, o čom to je, áno, robím to zle. Originál by sa to malo robiť tak, že tu začnem, ťahám, otočím znova. Takýmto spôsobom otáčam vždy cez chrbát. Ja to robím tak, že zdvihnem. Každý ako chce, ale pokiaľ sa nám stane, že to spravím takto, otočím cez kožu a ťahám, pokiaľ to robím v rýchlosti, tupíme si to. Dá sa to takto obťahovať aj na látke, dobrá je napríklad riflovina. Takže takto si to ja trošku iba poškrkám. S týmto nožom bolo robené iba v kuchyni, takže by nemal byť nejako extra tupý. Takto. Čo sa tohoto týka, toho papieru, on to nereže to kvôli jednej veci. Ten nôž má vadu. Má tu 3 kaliace trhliny. Sú malé, ale sú tu. Tu je jedna, kde mám nehet. Neviem, či to je vidieť na tej kamere. Hej, tu je jedna. Tuto je druhá. Tuto je tretia. Mne to dojde po tú kaliacu trhlinu. Tam sa to zasekne a hotovo. Čo sa týka toho noža, bolo mi to ľúto vyhodiť. Už som na tom nechal dosť práce. Robil som 2 takéto isté kusy. Jeden má rozdielnú rukoveď. Ten druhý sa mi podaril zakaliť perfektne. Tento som bohužiaľ poškodil, ale nechal som si ich teda obidva. Obidva sa používajú v kuchyni, čo je vidieť aj na tej patine už na tom noži. A ja som s nimi spokojný teda. Dobre, tak aby sme si to ešte raz ukázali, že toto brúsenie funguje. Videli sme, ako to rezalo papier, tento nôž. Takže si ho troška pretiahneme, obtiahneme. Skúsime to znovu. Ďalšia vec, ktorú spomeniem, je, že do videa nebudem dávať ocielku. Kvôli čomu? Ocielka nám totižto čo? Ocielka nám nebrúsi. Ocielka nám zrovnáva. Teraz so mnou možno niekto nebude súhlasiť, že brúsi na ocielke. Na ocielke sa dá brúsiť maximálne tak, pokiaľ je keramická. Ale úlohou ocielky není brúsiť. Úlohou ocielky je, a to je vlastne aj podstata, že máme ostrý nôž, nabrúsený napríklad takto. Hej. A teraz s ním niečo robíme. Vykosťujeme napríklad. Nejsme šikovní, trafíme kosť, spravíme si tam zub. Pri každom náraze do tvrdého, či je to kosť, či je to oceľ, či je to mosac, či je to možno nejaký plast, neviem, všeličo možné, betón, hej, sa nám tam spraví taký zub. Keď sa nám spraví ten zub, tak to ostrie sa nám vyhodí do niektorej, buď do jednej alebo do obidvoch strán a tým pádom ten nôž zle reže. Prečo nám ten nôž zle reže? Reže nám zle kvôli tomu, že vlastne je vypuknutý a robí veľký odpor. Hej, my na to zoberieme ocielku, pretiahneme ten nôž z jednej strany, z druhej strany a ten materiál, ktorý nám vyšiel vonka, z toho žliabku odstránime. Hej, to je podstata tej ocielky.
Ale ako hovorím, aj na keramickej sa dá nabrúsiť. Teraz si skúsime, ako to reže. Po preťahnutí. Reže docela pekne. Ozaj je ostrý. Hej. Úplne v pohode. Takže toto sú asi také základné typy brúsenia. Potom samozrejme existuje karbobrúska na veci, ktoré sa môžu zahriať. To znamená, že napríklad máme nôž z nejakého nepochopiteľného dôvodu z ocele, ktorá je odolná do 600 alebo 700 stupňov, takže ten môžeme brúsiť aj karbobrúskou. Nejakým možno šmirglovým kotúčom asi najlepšie, ale ako hovorím, ten nám to veľmi prehrieva. Ďalej môžeme brúsiť priamou brúskou, rôznymi typmi brúsiva. Či už je to brúsne rúno, alebo to je lamelový kotúč, znova šmirgel, alebo to je nejaké zrno typu takéhoto kameňa. Hej. A s priamou brúskou by som šiel skorej do nejakých atypických čepelí, do nejakých rôznych divných záhybov a podobne. Alebo napríklad na kosačku, pokiaľ nechceme zhadzovať nôž, alebo nám to z nejakého dôvodu nejde, vtedy by sa to dalo použiť. Napríklad by sa to dalo použiť aj na lištovú kosačku, pokiaľ viete teda, o čom je reč. Hej. Alebo neviem, na čo všetko ešte by sa to dalo použiť. No, používam tie priame brúsky veľa, čo mi pripomenulo, že by som mohol spraviť aj recenziu na tie priame brúsky niekedy, ako uvidíme, možno do budúcna. A čo sa týka videí, tak samozrejme tieto typy brúsenia rozviniem, aby ma to nikto nekrižoval v komentároch, takže ku všetkým jednotlivo sa dostaneme sa pri výrobe noža a povieme si, alebo zhodnotíme, na aký typ noža je najvhodnejší, ktorý typ brúsenia, alebo na akú fázu poškodenia noža je vhodný ktorý typ brúsenia. Pozerám, že všetky štyri videá budú mať tak okolo pol hodinky, takže už by asi stačilo a my sa vidíme pri ďalšom videu. Uvidíme, ako bude čas a chuť. Každopádne videá by mali vychádzať pravidelne a tie nejaké väčšie projekty, ktoré mám rozrobené, už mám jeden rozrobený asi mesiac, tak tie budú vychádzať tak zriedkavo, zatiaľ to budú len takéto somarinky.